Názor majstri. Už dávno ste sa ma pýtali, ako správne nastaviť nože na hoblovačke malej, konkrétne táto typ HMS 1070 od Šepach. Podobný alebo identický typ má aj Gide. Tých výrobcov alebo tých mien a farebných obmien je strašne veľa, pod ktorou sa vyrába vlastne táto hoblovka malička. Mnohí na ňu nadávajú a ďalší hovoria, že dá sa niečo na nej spraviť. Ako v tej cene do 400 € asi nič lepšie není, už len potom s velikánskymi skokmi hore a na také domáce hoblovania si myslím, že celkom ešte rozumný kus. Samozrejme to nie je na nejaké dlhé kusy alebo podobne. Tiež nožiky. Táto má záber 250 mm, tak neviem, či 255 sú dlhé tie nožiky. Menil som ich minulý týždeň, lebo už boli tieto trošku zodrané. Mal som nože tomu som mal aj video, to bolo od nemeckého výrobcu, tuším, že to bol Fackelmann. Presne si to už nepamätám. Bolo to z nemeckého Amazonu a tie nožiky dobre šlapú, perfektne. Už som niečo s tým nahobloval. Vtedy som nemal čas, keď som ich vymenal, že niečo natočí ohľadom toho. Ukážem, jakým spôsobom ja ich nastavujem, tie nožiky. Ja mám 1070, takže tento kryt je ešte plechový. A tu som si dal také matice, aby sa mi to dalo rýchlo odmontovať. Samozrejme, nezabudnúť vyťahnuť to z elektriky. Pre vlastnú bezpečnosť, aby sme si neublížili. Takže majstri, používam takýto imbusový kľúč, je to tušne 4. Treba to všetko popovolovať. Na konci je guličkový a tá gulička v tých šroboch. Minulý týždeň som s tým do svieže drevo smrekové obloval. A mal som problém, prvýkrát keď som zapol oblovku a som vymenil nože. Teraz vyberiem tých 5 skrutiek, ktoré držia tú pritlačnú platničku. A mal som problém ten, že som zapol oblovku a hrozne kvílila, hrozný taký zvuk a motor ledva šlapal. Zo 2 razy mi vyplo elektrickú tú ochranu, čo to tam je tá prúdová ochrana, tuším, alebo jak sa tomu nadáva ten istič. A takto je odložený tá platnička. Je to hliníkové a preto som si dal tento kryt preč, aby som si mohol vlastne s tou remenicou posúvať. Myslím si, že je to bezpečnejšie. Už je ten nožík trošku, hovorím, že to bolo z čerstvého dreva. Trošku sa mi to zašpinilo. V minulosti, keď som chcel kúpiť náhradné nože, tak bol velikánsky problém. Všetci mi ponúkali len s takýmito dierami, ale neboli tam tieto otvory, tieto obdĺžníkové, ktoré vlastne slúžia, aby nám na výškové nastavenie, tu sú 2 skrutky, ktoré vlastne zapasujú do tých výrezov a ktoré buď zaťahujeme alebo povolujeme a nám dvíhajú alebo spúšťajú ten nožík. Na to treba dávať pozor, lebo hrozne veľa predajcov, ktorí sa tvárili, že predávajú náhradné nože na túto hoblovku, mi poslali
nože no name, také, že ktoré na tému kúpite, ja neviem, ale za 5 € a pýtali za to 40 €. Už je to síce pár rokov dozadu, dúfam, že sa to zmenilo. Tie nože z Gide oblovky, ktorá je obdobná tomuto, pasujú vlastne aj na túto. Majstri, takže toto sú tie dve skrutky, ktoré nám to výškovo nastavujú, s tým, že vlastne keď ich zaťahujeme, tak spúšťajú nôž dole a keď ich povolujeme, tak idú nože hore. Tu je tá drážka, to vybranie. A tým len nie je tam žiadna pružinka. Mal som kedysi v rukách takú hoblovku, ktorá pochádzala niekde ešte z čas komunistov, niekde z Bieloruska alebo kde to bolo, a to malo zo spodu takú drážku a tam malo spružinky, takže tam bolo protitlak na ten dôž a ono vlastne nám to zo spodu tlačilo na ten dôž, lebo tu tá medzera na ten nožík, teda na tú skrutku je dosť veľká. Takže na to dávať pozor. Tak ideálne je si tie skrutky dať najprv nižšie. Pridať kryt, ktorý nám pridržiava nožiky. Povkladať, samozrejme, už keď tam máme buď nabrúsené nože, alebo náhradnú sadu vloženú. Mne sa to celkom ako oplatilo, som rád, že som mal aj tú druhú sadu, že keď sa to stane behom práce, tak sa to dá zvládnuť, ako vymeniť tie nože a nastaviť ich s tým, že aby nás to nejak moc dlho nezastavilo. Preto som tie nožiky trošku spustil dole a na nastavenie nie je potreba nejaký špeciálny prípravok. Predávajú sa všelijaké magnetické, len tu by nám ten magnetický prípravok bol asi na dve veci, lebo ten balec je z hliníka, aj tá pritlačná platnička, takže tam by nám to nedržalo. Nepriťahujem to nejak extrémne moc a ani celkom málo. Aby to malo tak, aby ten nožík tam nechodil ľahko a aby keď ja budem posúvať s tým nožíkom, aby, teraz s tým valcom, aby ten nožík nepadol. Ukážem to z diaľky, že čo mi na to treba, akurát len na nastavenie. Tie som používal aj napríklad pravítko. Ale teraz minulý týždeň, keď som menil tie nože, tak som vlastne ten tupin vož. Je to veľmi tvrdý materiál a on má presné ostré hrany, to není s ničím zabrusované, tak s tým sa mi robilo najlepšie a neviem, či on má hrúbku, ale 4 mm, 3,5 mm. A týmto spôsobom vždy treba brať kraje toho stola, lebo tie sú najmenej zodrané, ten stred toho stola, ten môže byť zodraný, môže byť o niečo nižšie, takže by sme nemuseli mať celkom najlepšiu presnosť. Pomaličky budem pridávať, tam zacítim, že povolujem vlastne tú skrutku a tým pádom ona ide hore. Robí sa to, tuto sledujem vlastne vzdialenosť od tej pritlačnej platničky po tú nabrúsenú hranu, to vypadá ako taká čiarka a tam vidím podľa toho, že ten nôž sa mi dvíha. Treba tam postupovať opatrne. Takže najlepšie je, keď máme nože trošku hlbšie
a že ich pomaličky dvíhame hore, lebo keď máme opačný prípad, vtedy je to zlé. Tu pozriem. No. Ešte to treba dať hore. Ono to má potom taký typický zvuk, keď sa to dotkýna, ten dôž, nôž. Tam sa netreba báť, že si nejak zatupíme tie nože, to sú extrémne tvrdé materiály. Tam toho ostria sa to vôbec nedotkne. Keď to zo pár razy, tak to šuchneme. No taký ten, že ešte len teraz sa to podarilo viac vysunúť. A tuto už je ten zvuk. Ale tuto to vidíme napríklad, ja mám teraz spustený ten stôl dole, ale keď ho dám hore, je dosť vidieť, že ho mám pekne rovnobežný s tým stolom, ktorý je pevný stôl. Takže ono to len tak jemnučko šuchne. A tuto nič. Takže takýmto spôsobom je to taký také až moc jednoduché asi, ale dokážem s tým takto nastaviť. Aha. Tam podľa toho viem, lebo teraz kebyže ho chcem spustiť nižšie, napríklad, že mám moc ten dôž hore, tak by som musel po ňom nejakým plastom, ja mám túto oplastovanú tú ručku, po ňom klepnúť, aby sa to dostalo dole. Lebo tam není nič, čo by... Teraz je to moc. A? Ono tu má taký... Ským to dá takto. Taký zvuk. Aj podľa toho zvuku vieme, že sa to rovnako vlastne dotýka toho nože. Takže ten dôž o taký chlp, o taký vlas, keď je vyššie ako tento pevný stôl, tak vtedy je to ideálne. A zase musíme, dám si to sem, zase musíme postupovať postupne a priťahovať tie skrutky a kontrolovať. Tuto ten guličkový kľúč, ten nejako si moc nerozumie s tými skrutkami. Skúsim to len tak mierne. A neustále kontrolujeme, či sa nám to nezmenilo, lebo ono sa to ľúbi meniť, keď sa zaťahujú tie skrutky. A? No, tento sa riadne zmenil. Ten pridvihuje ten vôž, to je vidieť. Tuto to len tak šuchne. A tento je moc vysoko. Takže to musím spraviť takto. Trošku po ňom klepnem. Nechce sa mi to za každým povolovať. Aj keď si ničím ten plastový obal na tom busovom kľúči. Moc, je to stále moc. Neľúbi sa mi to. No. Je to dobré. Už som to zaťahol moc a ono mi to vyskočilo. Takže tam treba byť trpezlivý pri tom. Tu, keď mám ten kryt dole, tak vlastne za tú remenicu si myslím, že je to o niečo bezpečnejšie.
ale to má vysoko. No, teraz to už hádam pôjde dole. Teraz som mám moc nízko. Máme to, dobre. Takže si to teraz trošku pritiahnem a sledujem tú vzdialenosť od toho skosenia. Po ten kryt. No, v tomto je to papravé. Ale keď si to... Tie nože musia byť takto nastavené, lebo ináč tá hoblovka nehobluje, jak má. Takže tam si neporadíme ináč. Ešte kúsok. No, toto je zase moc vysoko. Toto by bolo tak akurát. Ešte to dosť. To len tak jarnočko musí šúkať. To je ešte moc. Dosť. Ono, keď sa moc dotkýna ten nôž, že je moc vystrčený, tak potom vidíme aj tu na tomto posunom stoliku, že ten nožík vyskakuje moc vysoko. Takže podľa toho priamo vidíme, že ako je ten nôž na tom. To ešte trošku musím stiahnuť dole. Tu musím vlastne, tam je tá medzera v tej drážke, kde je tá nastavovacia skrútka, tak treba s tým rátať, že zo pár otáčok to vlastne pôjde úplne ľahko. Teraz som mu dal asi moc. Asi trošku vyššie. Takže vo všeobecnosti je vždycky lepšie, aby ten nožík ako doslova o chlb, o hrubku vlasu bol radšej hore, než dole. Tamto je dobré. Tamto asi ešte slabúčko spustím dole.
Tu je vlastne tá medzera, že kým zabere o tú spodnú hranu toho otvoru. Maličko by sa to dalo dostať hore. Sa to teraz zdvihlo. No, ono sa to vzájomne vlastne trošku ovlivňuje. Takto by som to aj nehal. Zase to trošku podoťahujem. Treba mať na to trpezlivosť, samozrejme. Ale potom tá práca, čo to vlastne obnáša, tak ono sa nám to vráti v tom, že ono to pekne bude hoblovať a presne. Aj keď to budeme hrubkovať cez ten spodný stôl, tak nám to bude robiť presno a pekne kolbo nám to bude hoblovať, takže nebude to robiť žiadne blbosti a nebude človek z toho na prášky. Treba postupovať pomaly a stále si to vlastne overovať, či to sedí. Tak. Takto by som to nehal, ešte to pre istotu trošku dotiahnem. Extrémne nejak to doťahovať nemusíme, predsa len je to hliníkový valec. Ono, keď si to niečo odpracuje, tak to trošku sa tie šroby zalepia, takže keď budeme zase meniť tie nože, tak tie šroby pôjdu ťažko povoliť aj tak. Tie platničky, ja som si náročky označil rímskymi číslicami, aby keď si to pretočím, aby som vedel, že ktorú stranu vlastne nastavujem a ktorú už mám nastavenú, aby som sa pri tom nemohol pomýliť. Na tejto strane takisto postupujeme, nebudem to zase opakovať, ale overím to. Túto stranu som vlastne nastavoval minulý týždeň. No. Aby som to tak nehal. Maximálne len to pozriem. Len to dosť drží. Mám to zaťahnuté habadie. Netreba to preháňať. Nič sa nepovoluje. Super. Takže keď sú nože nachystané, tieto nože, čo som tam mal pôvodne, tie som mal už raz brúsené. A zanesem ich aj druhý raz do brusiarne, lebo sú tam zubky. Ono to síce stojí pomaly ako polovica nových nožov, ale ich nabrusia úplne super. Takže a zase vrátiť ochranný kryt na miesto. Pri tej oblovke tam tú bezpečnosť nepodceňovať. Prípadne môžete, kto chcete, napísať
akým spôsobom nastavujete tie nože vy, alebo či máte na to nejaký prípravok alebo podobne. Viem, že sú nejaké magnetické prípravky, ktoré sa dajú kúpiť niekde, ja neviem, okolo ceny nejakých 30 € alebo tak podobne, ale hovorím, je tu hliníkový stôl, hliníkové válec, takže tie magnety by tam boli trošku zbytočné. Či je niečo na takýto spôsob, to neviem, ja to nastavujem na takýto spôsob a mám celkom dobré výsledky, čo sa týka presnosti ohobľovania. Aj keď to zrovnávam, tak nenaráža mi tá doska o ten pevný stôl, takže tam to mám celkom rozumne. Odkúšam, ako mi bude ten stroj pracovať. Takže majstri, tu mám také domáce odsávanie, ktoré používam skoro od začiatku s tou hoblovkou. A tuto to už mám pripravené na hoblovanie. Mám tu takéto malé drevené hranolčeky, to je koľko? 8x5. Ono pochádza to, tuším, že z transportného balenia, čo sú posuvné priemyselné brány. Sa to potom vlastne zahadzuje po montáži brány, tak mám zo pár ich donesených, tak vyskúšam, že čo sa bude dať z toho vykúzliť. Jak začnem, to drevo už nejakú dobu stálo, takže ono zvyčajne je do jednej strany trošku vykrútené, takže ten oblúk, keď je takto, tak sa mi to lepšie hobluje, lebo sú vlastne dva body opreté o ten stôl. Ako kebyže vrch, ktorý je oblý, tak na tom stole vlastne, keď to ideme zrovnávať, tak by sa nám to mohlo takto hojdať. Toto není nejak zosušené moc, takže a celkom je to dosť rovné, takže to som dosť prekvapený. Malo by sa to dať celkom dobre ohobľovať. Neviem, aký tu bude hluk, to odsávanie samotné není moc hlasné, to je vyrobené vlastne z vyhodeného požiarného ventilátora až na tú hoblovku, ale už je tichšia, lebo čo som na začiatku videa hovoril, tak som musel meniť ložisko na samotnom motore. No, odskúšam to zrovnať, mám tam nastavených 0,5 mm úberu. Tá hoblovka, aj keď ona je dosť hlučná, ale s tým ložiskom, ktoré mi odišlo na tom motore, to bol hrozný kvílivý zvuk, taký kovový. To mohlo byť kľudne do hororu použité. Pôvodne som si myslel, že sú to ložiska nožového válca. Chvála Bohu nie, lebo kvôli tým ložiskám potom sa musí rozrobiť na polovicu celá hoblovka, aby sa dali vlastne vybrať tie domce a válec z toho riadelov. To už som raz robil na Gide, hoblovke tejto obdobnej. No, tu teraz sa mi podarilo ako pekne zrovnať tú plochu. Teraz tam
primontujem pravítko, aby som si mohol pekne kolmo tú jednu hranu zrovnať. Už mám niečo z toho oblovku akože narobené, ako na také domáce použitie. Ideálne sú také kusy, ktoré sú, ja neviem, okolo nejakých meter do 2 metrov. Dlhšie by som tam nedával a hlavne nie hrubšie, lebo ono je to potom veľký tlak na tie stoly a to sú hliníkové, to nie sú oni stávané na nejakú extrémnu záťaž. Nie je to ako veľká profesionálna oblovka, ktorá má oceľové nejaké liatinové frezované stoly, ktoré nejakú tú záťaž znesú, takže na to treba tiež mysleť, že to nie je nejaký profi stroj, je to pre takých domácich majstrov, ale keď si ho vieme pekne nastaviť a udržovať, tak sa dá celkom pekne na tom robiť. Samozrejme s obmedzeniami hobby-stroja, že nemôžeme tam nastaviť úber, triesky, neviem ako veľa. Sa mi stalo akurát len to, že tu bola taká kľúčka prestaviteľná, ktorá vlastne mi povolila a mohol som nastavovať tú vodiacu lištu, asi vodiacu lištu, alebo pravítko, alebo jak by som to nazval. A to mi prasklo, tak som to musel riešiť takýmto spôsobom. Nemal som nič iné možnosť zohnať, nechcel som kvôli jednej veci objednávať. A tu nezabudnú na jednu vec. Ono to musí byť podľa fakt dobrého uholníka nastavené. Ja mám, tu sa nastavuje aj dorazy na 45 a 90 stupňov. To je všetko v návode na použitie, ja to mám nastavené dobre. Tie dorazy už mám nastavené tak, aby keď ich dám na 90 stupňov, tak mi to pekne sedí, tam to stačí len zatiahnuť. Musím vlastne dať z druhej strany záber, aby to bolo vidno. Takže zapínam odsávanie. Toto máme pekne na 90 stupňov. Ten ochranný štít môžem si dať na ušie. A toto musím oprieť o to pravítko a buď zrovnávam jednu hranu alebo druhú hranu. Takže tu si pridám asi na milimeter. No, takže celkom pekne. Môžem zobrať ten oceľový uholník a takto. No, pekne to sedí. Neviem, ak by som to ešte presnejšie ukázal, ale ono to sedí pekne na tých 90 stupňov. O to nám išlo, a aby to pekne hoblovalo. Toto som mal, bolo to v altánku, v škatulách skované, no isto ale dobre 2 roky. Mám ich viacej takýchto kúskov,
Bolo mi to ľúto vidieť, že ako to vyhadzujú vlastne do odpadu. Na tých hranolkoch sa mi ľúbilo to, že vlastne všetko bolo spinkované, či kartón alebo nejaké ochranné plachty, ktoré to zakrývali, takže keď sú tam spinky, oni sa dajú ľahko vybrať a dá sa to prípadne ľahko zagitovať, aby to nebolo vidno, že keď robíme niečo také pohľadové. A ešte to zmením na hrúbkovanie. Hrúbkuje sa z tamtej strany. A tu je to zase taký zázrak na tomto. Ja som to najprv dával dole, ale ono je to navrhnuté tak, že aby sa to pravítko nemuselo dávať dole, no. Takže toto video vlastne robím pre začiatočníkov, ktorí si kúpili tú hoblovku a ktorí verím, že niečo si tam nájdu, že čo im poradí, či už nastavenie tých nožov, alebo ako hoblovať na začiatku. Keď už nám rukami prejde nejaké to drevo, nejaké tie laty, alebo foršne, alebo dosky, tak už to ide automaticky, už nejaká tá rutina je v tom, tak už vieme, čo môžeme od toho stroja čakať a ako ho obsluhovať správne a nastaviť. A vtedy už je to super robota. Jedna nevýhoda tejto hoblovky. Táto hriadeľ, alebo táto kluka, tými vibráciami pomaličky postupuje a sa povoluje. Ide vlastne do minusu. Takže je to veľký problém v tom, že keď si nastavíme na začiatku nejakú hĺbku a dáme čo len 10 alebo 20 kusov za sebou na tú jednu hrúbku, čo si myslíme, že je jedna hrúbka, ale ono to stále povoluje a povoluje. Čo je zlé, ja som to riešil, je to taký narýchlo nápad, ale vlastne takéto zacvakávacie kliešte, to sú tušne z Lidla. Tie sa mi osvedčili a ono to iba vždy smerom do minusu, proti smeru hodinových ručiček sa povolovalo. Takže ono mi to vždycky tie kliešte o tento kryt plastový vždycky zaistí. Takže aj keď tam nejakú tú stotinku sa pohne, čo mi ako nevadí, tak mám to zaistené a mám istotu, že behom toho hoblovania, že sa mi to nebude zmenšovať ten úber toho materiálu. No takže na to hrúbkovanie si nastavím hoblovku, tu mám nejakých 5, mi to ukazuje 4,8, 4,9, takže začnem niekde pri 5 a pomaly budem pridávať, aby som naraz nemal moc, aby som tú hoblovku nezahltil. Tu je tuším, že jedna otáčka 1,5 mm. Takže pozapínam.
Super. Teraz to mám pekne zrovnané. A tu tuším, že koľko to 125 mm môžem maximálne na výšku, takže toto krásne mi sedí. A no, od nejakých 8 cm alebo 80 mm začnem na výšku. A bude mať hotové pekné hranolčeky. Tak to nejako asi. To si trošku pritiahnem. Tú kľúčku, tá originál nebola ani prišrobovaná. Ona bola len takto nasadená na tej hriadeli a bola tam dierka, nebol tam závit, tuším. To som si ja prerábal, že som tam dodatočne spravil hlbšiu dierku do tej hriadelky a dal som tam zaisťovaciu skrutku, aby to nelietalo. Aby vlastne, keď si to zaistím, tak aby mi to nepadlo. Jednoduché také drobnosti, čo na tom neboli a potom sa mi o hodne lepšie s tým robí. Tak to zase pozapínam a zrovnám to na výšku. Dobre, takže by to bolo asi aj zrovnané. Vypnem to. Super, keď to ukážem. Pozriem to takto. Cez uholník, ako mi to bude. Tak toto sedí. Na parádu. Super. Sedí krásne. Keď si dáme pri tom záležať, to oporné pravítko, alebo vodiace pravítko, alebo neviem už ako nazvať, podľa presného nejakého uholníka ho nastaviť a tie nože, keď sú pekne ustavené, tak mi to pekne sedí. Pokiaľ tá hoblovka nie je vadná, lebo v priebehu doby, prvé video som dával, neviem či na túto hoblovku, ale pred 6 rokmi a kopec ľudí písalo, že malo problémy, že z výroby im to všelijako blbo hoblovalo alebo neviem čo. V živote by som sa nepúšťal do nejakého prehadzovania toho stola alebo nejakého nastavovania alebo neviem čoho. Ono je to z výroby robené tak, že keď to zošrobujú, tak by to všetko malo sedieť a môže byť problém v tom, že z výroby, keď im to prišlo, tak tie nože neboli nastavené správne a potom začali všetky problémy. Takže by som nikdy nešiel a hlavne v rámci záruky do nejakého rozrábania toho stola, len v rámci nastavovania tých nožov. Až by to bolo aj tak zle, tak až tedy
by som to dal do nejakého servisu. Ale ináč by som neriešil nič takého závažného. Toto moje odsávanie, mal to už roky a je tam neviem či 120 litrový súd a na takéto menšie veci mi to celkom pekne ako postačuje. Tu keď dám dole, tu je to vidno, že tie hranolčeky neboli oni ani nejak moc vykrútené. Vidieť, že keď sú spolu, že tam nie je nejaká medzera. Není to nejaké výberové rezivo, je to len také podkladové drevo. Ale nejaké drobnosti somarinky sa dajú z toho povyrábať doma, alebo niekde, kde potrebujeme použiť. Tiež tá hoblovka oplatí sa takým, že ktorí sú kreatívni a čo majú prístup k nejakým paletám jednorazovým alebo nejakým iným prepravným neštandardným, na čo sa dá použiť napríklad nejaké to drevo a pre nejaké domáce výrobky. Vtedy akože tá hoblovka má nejakú šancu, že sa nám nejak vráti tá suma, ale pokiaľ sme len nejaký bežný domáci kutil a majster, ktorý tých peňazí nemá nejak na rozdávanie, tak aj takáto hoblovka je drahá, ale keď s ňou dokážeme niečo robiť a nemusíme vlastne niečo nutne vyrábať a predávať, stačí vlastne aj pre domáce použitie, že si vieme niečo vyrobiť, nejaký ten pekný materiál zušľachtiť. A v dnešnej dobe, keď je všetko rezivo drahé, už spíli, tak keď si ho vieme doma ohoblovať, že ho máme na také rozumné dĺžky, tak je to zase ďalšie plus, na ktorom môžeme ušetriť vďaka akože svoje nejaké námahe. Takže celkom pekne to hoblovalo, je to vidno. Samozrejme tá hoblovka robí tie začiatky, akože tie zábery, hej, že treba vyrezávať, ja neviem, 4-5 cm z tých krajov, preto je lepšie akože také dlhšie laty používať. Ale ja som na tú dobu, že čo to mám, tak ja som s tým strojom celkom spokojný. Menil som hneď na začiatku vlastne klinový remeň. Nehovorím, že je to nejaký stroj, že ktorý bol neviem ako doladený, ale robil som tam len takú somarinku, podložil som tam to jedno rameno, aby nešúchalo o klinový remeň, lebo ten klinový remeň sa potom hneď trhal. To bol problém. Takže keď som to podložil, tak už odtedy to nič takého nerobí. A vymenil som ložiska rovno obidve na motore. Som bol prekvapený, že ložisko odišlo nie to, ktoré pri remeničke, kde je vlastne aj znútra vrtuľka, ale na opačnej strane, kde je kotva motora, kde sú uhlíky, tak tam na tej strane mi odišlo to ložisko a hrozný zvuk to robilo a bolo to tak zavarené už, že mi vyhadzovalo tú tepelnú ochranu. Ložiska náhradné stály a dal som tam pre istotu vysokotáčkové, ktoré tam boli tam akože bežné, ktoré sú, ja neviem, či do 12 000. Dal som tam tie vysokotáčkové, to dokopy stálo 8 €. Plus námaha, ako to vymeniť. Zase priplačenie, ale je to stále menej roboty na tom motore vymeniť tie ložiská, ako na tom hoblovacom valci. Majstri, toto video bolo určené vlastne skôr začiatočníkom alebo majstrom, ktorí už majú niečo aj odhoblované, ale len stále na tých prvých nožoch a sú postavené vlastne pred to, aby vymenili nože alebo dali naspäť za nabrúsené a správne ich nastavili. Trošku som tam akože ukázal, že keď sú správne nastavené tie nože, že
pekne to dokáže ohoblovať a vtedy máme bezstarostnú prácu na tej hoblovke. Samozrejme nepreťažovať to nejakými extrémnymi veľkými kusmi. Čím je väčšia šírka, tak by sme mali menšiu triesku uberať z toho, samozrejme, aby sa to nejako extra nepreťažovalo, predsa len je to len 1,5 kW stroj. Ale ja si myslím, že na to všetko, že aj na to, koľko rázy ľudia písali, že je to šrot a neviem čo všetko možné. Nehovorím, není to na nejaké priemyselné využitie, ale pre domáceho majstra. Ja už to mám roky overené, nehovorím, že na tom valím nejaké ťažké kubiky, ale nejaké dosky, že čo som si podonášal, tak som si krásne na tom vedel spracovať, ohoblovať. Super. Je dobré mať akože aj tú druhú sadu nožov, takže keď behom práce zistíme, že už tie nože, že už neberú bohvie ako, vtedy hoblovka je hrozne už hlučná a robí to také cikcak, nerobí to tak celkom hladko, vtedy je čas ako tie nože vymeniť a ideálne keď máme druhé alebo druhé nabrúsené. Verím, že si tam každý nájde niečo. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne ma môžete podporiť cez PayPal účet, ktorý číslo priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.